Volám sa Patrik Dome a boxujem už 7 rokov. Mám okolo 70 zápasov. Tento rok som skončil prvý na majstrovstvách Slovenska, už 5-krát za sebou. A minulý rok som skončil druhý na olympijských nádejoch. Naviedol ma na to starší brat. Najviac by som chcel ísť na majstrovstvá sveta a uspieť tam. Dúfam, že sa mi to podarí. Volám sa Mário Dome, boxujem už 4 roky. Som štvornásobný majster Slovenska. Tento rok som vyhral, druhý som bol na olympijských nádejoch. Rád trénujem každý deň, pondelok do piatka. Cez mladých DMO-ovcov som sa sem dostal do tohto klubu, pretože týchto DMO-ovcov som teda spoznal na jednej návšteve v parlamente, kde teda som im ukázal parlament a jednému z nich som aj daroval časť mojej výplaty. Som prekvapený, ako tento klub funguje v skromných podmienkach a napriek tej skromnosti dokázali urobiť obrovské výsledky, ktoré sa nepodarili pod možno bohatým klubom. Nerobíte dobré meno len samotnému mestu, ale celému Slovensku a som rád, že robíte dobré meno Rómom. Som Michal Takáč, som 10-násobný majster Slovenska, som víťaz medzinárodného turnaja Dám Pozňáka, ktorý sa konal v Litve. Som viacnásobný účastník majstrovstva Európy, majstrovstva sveta. Mám 136 zápasov, 131 víťazných. Box som vôbec nemala rada v živote nikdy, ale môj manžel bol bývalý boxer, bol majster Československa. To je môj syn, Michal Takáč. Som aj hrdá, lebo má veľa úspechov a náš celkovo klub má dobré úspechy, lebo sú majstri Slovenska. Ja sa volám Ladislav Takáč, som z Galanty a mám 136 zápasov, z toho som 16 prehral a 120 som vyhral. Som 12-násobný majster Slovenska, na majstrovstve Európy, v Odense som skončil štvrtý. Ja som mal pauzu, nemohol som si dovoliť jednoducho boxovať, lebo som mal rodinu a nemal som na to financie. Mnohé rómske deti sú veľmi talentované, nielen v umení, v hudbe, ale sú talentované aj v športe. Doteraz sme podporili niektoré futbalové kluby, ale v budúci rok určite plánujeme v našej grantovej schéme mať samostatný program, ktorý sa bude venovať podpore športu. A dnes som sa presvedčil o tom, že to bude veľmi dobrá investícia.